No, na dnešnom plese sa zúčastňuje vyše 180 ľudí, 180 mladých ľudí, okrem účinkujúcich a hostí. Môžeme nazvať tento ples, že je rekordným. Ako bude prebiehať tento slávnostný večer? No, slávnostný večer bude venovaný hlavne zábave mladých ľudí, takže majú úvodný krátky kultúrny program, otvorenie. Študentský ples by mal otvoriť aj pán primátor, pevne verím, že sa stretneme tu. No a potom samozrejme majú pripravené tomboly, rôzne spoločenské hry a hlavne tá tancovačka, pretože tanec lieči a nech si to mladí ľudia užijú. V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie na tento večer. Ja som veľmi rád, že tu môžem byť. A ešte som radšej, že ste sa vy mladí ľudia dali dokopy a urobili takúto fantastickú kultúrnu udalosť, ktorou sa môžeme pochváliť, ja si myslím, veľmi ďaleko za hranicami nášho mesta. Bavte sa až do, myslím, skorého rána. A ešte raz, čo povedám nakoniec, asi len to, že prajem vám ničím nerušenú a príjemnú zábavu. Krásny večer. Ako to bolo po minulé roky, ja som tu prvýkrát, takže máme tu dosť ľudí, nečakal som sa toľko ľudí zúčastniť. Je tu dobre, ľudia sú tu fajn, máme tu občerstvenie veľa, program zabezpečený úžasný, takže sa nenudíme ani nič. S kým si prišla na tento ples? Prišla som tu s mojim partnerom Maťkom a prišla som tu ešte aj s kamarátkami. Aj už ste si aj zatancovali, alebo sa ešte len chystáte tancovať? Chystáme sa, áno, lebo ešte je ten program, takže ešte sme nemali tú možnosť. Páči sa mi tu veľmi, pretože sú tu milí a príjemní ľudia, aj to partner. Neviem, prišla som sa dobre zabaviť.